Bol to veľmi osobný moment. Ono sa to neudialo zo dňa na deň. Nebola to ani nejaká marketingová stratégia, že poďme teraz rýchlo niečo vymyslieť a urobme to a dajme produkt na trh. Moja manželka po tehotenstve, keď sa nám narodil synček, mala veľmi veľké problémy s vypadávaním vlasov a strácala tie vlasy. No, nachádzal som tie chumače vlasov po celom dome. Tak som si povedal, že musím jej nejako pomôcť. A keďže som mal už z minulosti nejaké skúsenosti s výrobou a so zložením nejakých takých výrobkov, tak som si povedal, že poďme vyvinúť niečo lepšie, niečo silnejšie, čo tým ženám skutočne pomôže. V prvorade, čo pomôže aj mojej žene. Tak sme prirodzene začali dávať dokopy nejaké zloženia. Oslovil som svojho dlhoročného kamaráta, ktorý mi s týmto zložením pomohol. Dali sme dokopy nejaký produkt, dali sme to otestovať jednotlivým ženám, mojej manželke a po niekoľko mesačnom skúšaní sme videli, že to ozaj funguje. A takto vzniklo M-Fiore.